Čaute, je tu vždy na 50% naladený Autiakman TV. A dnes vám chcem pri tomto dnešnom videi ukázať, ako sa správne hádžu karty. Tak najprv sa karta musí takto chytiť. Pozrite, proste. Položím balíček späť. Takto máte kartu. Chytíte si za jeden kraj, teda za takto. To ukážeme za pravý kraj si chytíte týmito dvoma prstami kartu a takto si to zakrúčite ako keby do dlane. Tak. Keď to tak máte, len švihom dlane, nie celej ruky. Lebo pozrite sa, keby ste robili celou rukou, tak by sa stalo toto. Vidíte? A to by sme nechceli, no nie? Ale teraz, keby ste to robili zápestím, tak to pozrite, ako dobre letí. Viete čo? No, ešte raz. Dáme dvojitú strelu. Alebo rovnou štrajtu. Lebo ja som už taký, si dovolím povedať, nie amatér. A vidíte, jak pekne sa to zarobilo. Pozbierame si karty, aby sa nám nepostrácali, lebo to sú normálne hracie karty. Viete? Tak, dobre. Dáme si ich späť. A dúfam, že sa vám toto video páčilo a že mi dáte odber, like, subscribe a všetky tieto blbosti. Tak zatiaľ čaute a majte sa dobre.